Škoda, že som nenatáčal ešte. Že? Nebol zapnutý záznam, že bolo počuť, že ak sa ma opýtaš, či som si osral sedačku. Neosral som si, podľa mňa to bol niekto predo mnou, kto sa previezol na tej motorke a pustil do gatí, čomu sa vôbec nečudujem. Úprimne. Nevadí. Aspoň tu takto nie je osraté. Tam je len mokro. Always used to think negatively, but now I got that L3E positive. I'm finally alive. I'm finally alive. No, No, poď do záberu. poď do mňa. Pozdravujem všetkých žiadateľov pozitívnych. Bolo mi povedané, že nemám sa tej motorky chytať ani na ňu sadať, ale chcem sa zmestiť do obrazu, pretože táto motorka je momentálne mechaniková. Takto. Celý tento príbeh začal v Trenčíne, kedy som sa prvýkrát mohol previesť na ZX-10. Ja už som vo viacerých videách vo vnútri, tam. Momentálne tu máme rušno, keďže prebieha celý týždeň Motostore Test Days, kedy chodia ľudia a skúšajú si rôzne motorky. ZX-10 my v ponuke nemáme, že by sa na nej mohli previesť, pretože táto konkrétna je mechaniková. A ja som sa na ZX-10 povozil v Trenčíne, kde boli mototest Mototest Camp 2026 Trenčín, tak sa to volalo. A mal som tú čest sa na nej previesť. Tá motorka je presne taká, jak si ju predstavuješ. Asi, pravdepodobne. Jediná vec, ktorá je iná oproti mojim asociáciám, ktoré ja zvyknem mať v hlave, keď sa povie, že motorka, tak vždy som vravel už v rôznych videách, že keď sa povie motorka, tak mám takú asociáciu, že v hlave sa mi objaví zelená Kawasaki Ninja. Nie je úplne zelená, ale veľmi sa mi ľúbi, ako to s tou zelenou riešili na tejto motorke. V Trenčíne, keď som sa na nej previezol, bol som taký, že a moc vecí k téme som tam zo seba nedostal. Strihneme to potom sem. A tu teraz by som chcel využiť tú možnosť, že mechanik vymenil tú svoju ZX-6 za túto motorku. A tak tým pádom chcel by som ju trošku obkecať bližšie. Aj tak ma bude zaujímať viacej pocit. Tak. A to tu viem nakresliť, vieš, to sa tu vie zobraziť všetko. Ale ten pocit, Na nezaplatenie. že keď na to sadneš, keď to naštartuješ, vieš, a začneš ťahať. A je, že... A síce to nie je úplne zelená motorka, alebo zelená Ninja, tak ako som spomínal, ale tie zelené krídelka a zelené prvky sú fakt, že top. Okrem toho, ľúbi sa mi je to, že tie krídelka nie sú ako na jednej inej čiernej motorke, ktorú som tu točil. A tá motorka bola fajn. Nie je tak fajn, ako toto, ale tie krídelka tam boli jak pes na oko. Že to vyzeralo, ako by to malo sneh odhrabávať. Toto vyzerá z každej strany. Či to pozeráš spredu na to, alebo z boku, tak to vyzerá podľa mňa, že top. Okrem toho, že to je litrová motorka, má objem 998 cm kubických. Mám ťahák, lebo na čísla ja som antitalent, to už vieme. Ale 998 cm kubických som dobre dal a dobre som dal aj to, že 149,3 kW pri 11 000 otáčkach, 13 200. No vidíš, hovorím, čísla zle. Ty vieš, a 150 plus minus 2? 9. 149,3 kW, 13 200 otáčky je maximálny
výkon teda toho motora, ale keďže má to Ram Air náporové sanie, tým pádom sa ten výkon zvyšuje na 156,8 kW pri 13 200 otáčkach, čo znamená, že 203 alebo 213 koní. Vlastne to sanie funguje takým štýlom, alebo v predošlej generácii, keďže toto je 7. generácia ZX desiny, tak v predošlej generácii, v tej 6 napríklad, ten Ram Air fungoval tak, že tam vo vnútri bola klapka, ktorá sa otvárala podľa toho, ako silno si ťahal za vlasy ten plyn. A tu ten Ram Air nemá klapku, čiže ide ten vzduch furt. A tým pádom máš furt otvorený plný výkon. I'm ready to go to the unknown and see where this road will take me. I'm taking the reins, no fear, no shame, and I don't give a fuck if they hate me. Dúfam, že vidíš, ale takto vlastne ešte ti môžem aj zasvietiť teoreticky, ale asi nebude treba. Vidíš, že proste nie je tam žiadna klapka, nič. Ten vzduch prúdi skrz naskrz, bez akéhokoľvek obmedzenia. Ďalšia z tých najväčších zmien v tejto 7. generácii oproti predošlej je to, že zmenili vlastne uhol tej zadnej kývky a tým pádom celý ten trojuholník zadného tlmenia je iný. Sa to zmenilo oproti tej predošlej verzii. A tretí, najdôležitejší bod týchto zmien je ten, že kým predošlá generácia ZX desiny mala tlmič riadenia elektronický, tak tu je to manuálne. To znamená, že jednak vieš si to vymeniť, ak by si tam chcel niečo iné, kdežto pri tej elektronickej by to bol problém. A plus, vieš si to manuálne nastavovať a jak si nastavíš, tak to máš. To znamená, že tá elektronika do toho nebude kecať. Keď chceš jazdiť, neviem, tvrdý režim, tak tu bude stále tvrdé a nebude ti do toho tá elektronika kecať podľa toho, aký jazdný režim máš nastavený. Samozrejme, klasické jazdné režimy sú ako pri každej jednej takejto motorke alebo pri každej jednej Kawasaki. Máš tam Sport, Road, Rain a Rider, kde Šport a Road majú 100% výkonu. Jediný rozdiel tam je v tom, že tá trakčná na Športe je na minime, na Roade je akože stred a ten Rain má maximálnu trakčnú kontrolu zapnutú. Samozrejme pri tom Rider móde vieš všetko si ponastavovať tak, ako tebe to vyhovuje, alebo úplne všetko, že vypnúť. A tým pádom musíš sám ukočírovať tých 213 koní. A to len také, vieš, že hladká nie. To je len také... Ale my keď sme išli, tak sme ju točili po 12. No? A to ešte stále bola rezerva, lebo o 14 je červené. A sme ju točili len po 12. Budú nás musieť diváci brať s rezervou. Pri tomto videu určite. Vieš, ako... Zober si tak. To, že to má jazdné režimy, pičoviny, nastavovačky. Má to každá motorka. Ale tá emócia. To, že aká je ergonomia tej motorky, nebudem ti teraz predvádzať, keďže mi Tolis povedal, že nemám si na ňom sadať. Ani ju obchytávať, lebo je celá keramicky naleštená, upravená, tak budeme to rešpektovať. Ale môžeš vidieť na samotných záberoch, ktoré sme spravili z jazdy. Že
asi cca, ako sa ja s mojou výškou 188 cm zmestím na tú motorku. Musím povedať, že mne sa na tej motorke jazdilo, že famózne. Nehovorím to preto, lebo som momentálne tu, v Motostore v Bratislave, ale hovorím to preto, lebo už keď sme zastavili po tej jazde a sme sa to snažili obkecať s kamoškou, tak bolo vidieť, že sme extrémne vysmiatí z tej motorky a nadšení. Neskutočne dobre sa ovládá. Na to sme sa zhodli aj s Tolisom, že to funguje fakt, že peckovo. Ovládateľnosť podľa mňa na tejto motorke je porovnateľná s tou 6. Fakt sa to ovláda ľahko. Na to, že to je litrová motorka, keď som na tom jazdil, či sám, či vo dvojici, tak je to veľmi príjemné. Dokonca lepšie sa mi to na tom jazdilo, ako napríklad na naháči, ktorý ste mohli vidieť na tomto kanáli, tú Z1100. Tam to bolo také, že napriek tomu, že je to naháč, má to 30 kg viac ako táto motorka a bola taká ťažkopádnejšia pre mňa do tých zákrut. Toto, aj keď jazda na Superšporte má trošku iný štýl, než na naháči alebo na testovej turistike, napriek tomu sa mi to na tomto jazdilo oveľa lepšie, príjemnejšie. Padalo to tam do tej zákruty, krásne to tam držalo. A akože tie brzdy, tým, že vpredu je 330 mm kotúč Brembo, vzadu 210, ak sa nemýlim. Štvorpiestíkové, jeden piestík, Brembo M50 radiálne brzdiče, poloplávajúce kotúče. Fakt, že hladkáš prštekom tú brzdovú páčku a brzdí, kedy chceš a koľko potrebuješ, toľko tam vieš dávkovať. Šova tlmiče nastaviteľné tak vpredu, ako vzadu. Balada, čo ti poviem. Podľa mňa ideálna voľba, ak chceš litrovú motorku a chceš sa voziť aj na okruhu. A potom ešte máš verziu RR, samozrejme, ale tam už aj ten servis je trošku iný, lebo tam už sa to ráta na motohodiny. Kdežto toto je normálna sériová motorka, ktorú servisuješ ako každú inú. Moje prvé dojmy. Extrémny adrenalín. To na nezaplatenie. Bolo to neskutočné. Ja nemám slov, proste, nemám slov. Ne, akože je brutálne. Ja som sa držala jak kliešť. Aby som to asi schrnula. Dúfam, že sa ti toto video páčilo, aj keď trošku také kľudnejšie, keďže momentálne som sa na nej neviezol, tak som taký už ukludnenejší oproti tomu Trenčínu, ale ešte mám živo v pamäti to, že sa mi to ľúbilo a že by som chcel sa na tom ešte niekedy povoziť. Je to po piči. Kúp si to teraz, volaj, píš všetko. 18 000, ak sa nemýlim. A je to tvoje. Čo je pod 20, čo není zlé, hej, za takúto motorku. A že... Brembo brzdy, čo hovoríš? Inak. Pecka. Ale Tolis mi toto asi nedovolí. Nevadí, vidíme sa v ďalšom videu. Záverečná. Dúfam, že som povedal všetko, čo som chcel. Ak náhodou niečo nie, napíš do komentu, čo som vynechal. To najdôležitejšie. Že koľko to stojí. Dlho nie, lebo na tom chceš jazdiť. 18 295. Ty kokos. To znamená pod 20 000. 18 995. Že verie po 20 000. 18 niečo. A to sa opla. Hľadáš motorku? Choď tam, kde to žije. Motostore Bratislava. Kawasaki, Kove, Kimco. Predaj, autorizovaný servis, profesionálny prístup, bez kompromisov. AGV, Dainese, kompletná výbava pre jazdu. Chceš jazdiť hneď? Motorent, požičovňa motoriek. Motostore, Studená 5, Bratislava. www.motostore.sk